Je sám? Je. Šport? Šport, áno. Sme v hokeji? Sme v hokeji. Otázka znie, hrá náš host v Zámori? Áno. Je Dubničan? Je Dubničan. Je to hráč, ktorý v posledných, ja neviem, 4 sezónach mal vždy nad 20 gólov v sezóne? Mal. A jak sa volá do všetko? Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.